Je útorok 29. október, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić sa v Bruseli stretol s predsedom Európskej únie Jeanom Claudom Junckerom a po stretnutí má na programe pracovnú večeru, ktorú šéfka európskej diplomacie Federica Mogherinová zorganizovala pre lídrov Západného Balkánu. Najdôležitejšou témou v rozhovore s Junckerom aj na pracovnej večeri je pokračovanie dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Táto večera je zároveň aj rozlúčková vzhľadom na to, že Federica Mogherinová o niekoľko týždňov končí svoj 5-ročný mandát. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová sa dnes v Aténach zúčastnila na 4. samite s názvom Európska únia – Arabský svet. Na margo samitu sa srbská premiérka stretla s gréckym premiérom a prezidentom. Samit, pomenovaný tiež ako strategické partnerstvo, shromaždil politikov a podnikateľských lídrov euromediteránneho priestoru, ktorí rokovali o regionálnych ekonomických a bezpečnostných výzvach. Premiérka Brnabičová na samite hovorila o Európe, arabskom svete a geopolitike. Túto tému predsednička srbskej vlády predostrela spolu s cyperským prezidentom, ako aj s premiérmi Grécka, Chorvátska a Albánska. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević v mestskej radnici prijal rakúskeho veľvyslanca Nikolausa Luteroniho, ktorému predstavil početné aktivity realizované v Novom Sade v rámci mládežníckeho sídelného mesta Európy. Rakúsky veľvyslanec vyjadril potešenie z toho, že vo Viedni nedávno otvorili Združenie Srbov v Rakúsku, čo je podľa jeho názoru významný krok pre srbské spoločenstvo, lebo vo Viedni žije okolo 120 tisíc Srbov. V Selenči prebiehal 39. ročník festivalu Zlatý kľúč. V súťažnej časti festivalu odznelo 12 nových skladieb. Prvú cenu a sošku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny si vyspievala mladá skladateľka a speváčka. Viac v príspevku, ktorý pripravila Anna Maľová. Aktuálny 39. ročník Zlatého kľúča nám znovu priniesol 12 piesní, z ktorých si niektoré iste nájdu cestu k poslucháčom. Festivalový tým aj tohto roku vyprodukoval nové piesne v interpretácii väčšinou mladých, ale aj tých osvedčených spevákov. Chceli by sme podotknúť, že bol originálny, skladby boli rôznorodé, z rôznych žánrov, každý si tu mohol niečo nájsť pre seba. Boli tu skladby aj pre mladších, pre mladšie obecenstvo, ale aj také festivalové piesne, ktoré sa už roky na takýchto festivaloch, teda ich žáner sa mohol počuť. Spomienkový večer bol v znamení zaslúžilého umelca, hudobného pedagóga a skladateľa Jána Nosála a spomienok na predchádzajúce ročníky. Pokiaľ ide o tých najlepších, diváci hlasujúci prostredníctvom SMS-iek najviac hlasov dali piesni Protiklad v interpretácii Andrej Korniakovej a Martina Jána Javorníka. Cenu za interpretáciu si vyspievala Slovenka Benková Martinková. Víťaznú sochu akademickej umelkyne Miry Brdkovej udelili Ivete Kováčovej za pieseň Kvôli životu. Som veľmi prekvapená, pretože som neočakávala, ale teší ma, že som laureátom tohto festivalu a teší ma, že sa tento festival vlastne odohrával a dúfam, že sa aj bude odohrávať ďalšie roky. Ako hodnotíš festival? No som spokojná, pretože bolo dobrých spevákov a že sú piesne veľmi super a chcela by som vyzvať aj ostatných mladých hudobníkov, ktorí komponujú, aby sa pripojili sem a aby posielali skladby, aby zbohatnili slovenskú hudbu. 12 nových skladieb sme vyprevadili do sveta a odovzdali priazni všetkých nás. Všetkým pesničkám prajeme dlhý život a priazeň vyznávačov hudby a poslucháčom. Na dnešnom 46. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Stará Pazova poslanci schválili všetkých 14 bodov programu. Najväčšiu pozornosť vyvolal prvý bod programu, ktorý sa týkal úpravy rozpočtu obce Stará Pazova na tento rok. Na zasadnutí schválili zmeny a doplnky v plánoch generálnej a detailnej regulácie Bánoviec, Golubiniec a severovýchodnej pracovnej zóny a prebrali a schválili aj zmeny a doplnenia týkajúce sa taxislúžieb a dodávky tepelnej energie. Okrem iného padli otázky ohľadom výšky poplatku pripojenia sa na plynovod, dopravy občanov či pamätníka padlým obetiam v Nových Bánovciach.
Staropazovský Rotary klub zorganizoval prednášku na tému významu preventívneho očkovania prenosných chorôb. Hostkou bola predstaviteľka Inštitútu verejného zdravia Vojvodiny a profesorka na fakulte medicíny Snežana Medičová. Z kalendára povinnej imunizácie vyplýva, že každý človek by počas celého života mal prijať 26 vakcín. Prvú dostáva hneď po narodení a posledná je po dovršení 60. roku života. Pritom do druhého roku života dieťa prijme očkovaciu alebo preočkovaciu látku 16 krát. Na prednáške odznela informácia, že Vojvodina je dobre zásobená vakcínami a občania môžu byť očkovaní iba v domoch zdravia po preverení aktuálneho zdravotného stavu. V knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove sa zajtra podvečer o 18. hodine bude konať prezentácia knihy Moja vkusná ja Serbia, teda Moje prekrásne Srbsko, ktorú napísali dve ruské autorky Tatiana Rybaková a Jelena Zelinská. Spisovateľka Rybaková pochádza z Moskvy, pred 4 rokmi sa presťahovala do Srbska blízko k Loznici a v knihe opisuje srbskú históriu, prírodné krásy, známe mesta, kultúru, tradície či gastronómiu. Túto knihu dokonca daroval prezident Vučić svojmu kolegovi Vladimirovi Putinovi pri návšteve Moskvy. V stredu večer v knižnici v Starej Pazove v rámci programu o 18. hodine okrem autoriek vystúpi aj novinár Marko Dolaš. Dávame do pozornosti kultúrny program na zajtra večer v divadelnej sále v rámci prehliadky Divadelný Vavrín. Začína o 20. hodine predstavenie WC Story, ktoré zahrajú herci z Nového sadu zo Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika. Ide o príbeh inklinujúci k monodráme, ktorý sa odohráva na staničnom WC, kde pracuje mladá Sidónia. Tá rozpráva o svojom živote a počas predstavenia prejde transformáciou vo viacerých sférach. Jej príbeh má happy end, vracia sa k nej bývalý partner, ktorý už žiada o ruku. Hru režíne naštudoval Rastislav Zorňan, ktorý si na javisku aj zahrá. Srbskí tenisti Dušan Lajovič a Laszlo Dere začínajú s účasťou na ATP Masters v Paríži. Lajovič, ktorý je 34. na ATP liste, hrá proti Mutetovi, ktorý je 97. a ten, kto zvíťazí, sa stretne v ďalšom kole v dueli s Novakom Djokovičom. Ťažkú úlohu bude mať aj Dere, ktorý ako 38. tenista sveta si zahrá proti Alexovi de Minaurovi a ten je momentálne na 18. mieste v rebríčku. Meteorológovia hovoria, že v stredu bude počasie oblačné, zamračené iba s krátkymi slnečnými intervalmi a pripúšťajú, že v neskorých večerných hodinách je možný aj slabý dážď. Denné teploty od 9 do 16 stupňov a čo sa týka vetra, zafúka zo severovýchodu počas dňa slabo, k večeru mierne zosilnie. A ešte náhľad do meninového kalendára. Dnes gratulujeme Kláram a Valentínam, zajtra Petronelám a Simonám. Na dnes to bolo od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.